Teraz sa presunieme do veľmi romantickej, tak by som povedala, až priamo čarovnej spálne, ktoré by podľa mala byť určená určite na svadobné cesty a tak ďalej. Ukáž nám najväčšiu kuchyňu na svete. Táto za mnou. Nie, ja tam ani nejdem dovnútra, lebo už sa tam ani dostanem. Sa tam zakliesním. Teraz ti ukážem proste takéto moderné umenie kúpeľňovské, ktoré si myslím, že by mali sme zariadiť aj asi na Slovensku. A to sú prosím pekne tieto odsúvne dvere, ktoré sú veľmi, veľmi príjemného charakteru. Dneska mierime, ale máme trošku taký problém, že? To by nebola Peťa, keby nám niečo v tom nebránilo. A tým problémom je, že nám nejazdí vlak, pretože sú povodne. Nejaký dobrý človek nám to nechal občas. No, nejaký dobrý človek tvrdí, že takto sa dostaneme do Versailles, takže my s Nikou sme sa rozhodli, že skúsime touto rukou načmarané indície a ideme do Versailles. Ideme do Versailles. Držte nám palce, my ideme do Versailles. A nemyslíš, že by to mohol byť problém v určitých momentoch? Versailles by to mohol byť problém. Selfiedičky zakázané. Takže proste vo Versailles žiadne selfietičky. Sorry, Nika. Ale kúpim si aj tak. Nika? No? Tam sú nejakí polonahí chlapi. Ideme? Toto je príbeh o tom, ako Peťa skladala súšiak na prádlo. Trvá to už asi 35 minút. Nika to bravúrne nezvláda ako Peťa. Ja to zvládnem, ale na rozdiel od toho. Ja to poviem, jeden človek nemôže skladať. Myslíš si, že Francúzi to robia ako v páre, alebo čo? Máme svoj vlastný trezor. A tento trezor je označený číslom 007. Myslím, že moja taška sa to bude cítiť veľmi bezpečne. Čo sa deje? Mám klaustrofobický záchvat. S Nikou sme zavreté vo výťahu, ktorý sa dostal mimo servis. Ale to nevadí, Nika to zvládne, lebo výťah je presklený. Cítim sa jak v akvárku.
Dneska nám ide ochutnať prvýkrát v živote slimáky. Neviem vôbec, ako si s tým pracuje, ale dosť sa toho bojím. Fuck it. Počkaj. Nechce ísť von. Dobre. Aj, počkaj, ukáž. Nie. Tak Ja počkaj. sa na to radšej nepozriem, lebo už teraz mi je zle. Ty to budeš vidieť potom na videu. No poď. Čo povieš? Je to v pohode. We've been doing squats, party on the block, take off every top, time to pump it up, drink until we drop, gotta take another shot, we don't give a fuck, now take it from the top. Okay. Drinking till we rock, party round the clock. Drinking till we rock, party round the clock. No takže čo povieme? Ja neviem, ja nechcem hovoriť nič, lebo budem revať. We've been doing squats. Ja už nemám priestor. Ja už... Je prázdne kúborok, už sa pozrieť. Počkaj, to bude teraz prekvapenie, že koľko to má kil. Pekla. Mám tiež nahrávať, koľko máš kilo, poviem, a toto ešte ďalšiu pol hodinu potrvá. Nie, počkaj. Ale počkaj, mám ešte kopec veci. No však aj ja mám ešte, tiež neviem, jak to vykryjem. Ideme kúpiť tú stovku. Kufor. Koľko môže stať taká cestovka? A tak ti poviem, vo Francúzsku asi veľa. Počúvaj, ale ten kufor má tak 30 kg. Toto je super záber. Dobre, to tam nechám radšej. Ja ti pomôžem. No, počkaj, koľko kilo? Dobre. Toto video bude najlepšie zo všetkých, pretože ho točím ja. Aj ty máš koliečka na zemi a mne si hovorila, že zle. No ukáž. To bardzo ťažké. A toto nebude 25. No 22,9, to si robíš srandu. A máme povolných 23.